Občianske združenie Ikony pozýva na prednášku generálneho vikára Žilinskej diecézy Martina Kramaru na tému Náboženská sloboda. Prednáška sa uskutoční v stredu 31. mája o 16:30 v expozícii Ikony na ulici Milana Rastislava Štefánika 33 v Žiline. Vstup je voľný. Farnosť svätého Mikuláša v Prešove pozýva na noc kostolov, ktorá sa uskutoční v piatok 2. júna. Tešiť sa môžete na svätú omšu s orchestrom, diskusiu, hudobné vystúpenie, premietanie krátkych poviedok z tvorby Filmstory, adoráciu, nočný výstup na vežu konkatedrály svätého Mikuláša a ďalšie zaujímavosti. Program v konkatedrále svätého Mikuláša sa začína o 18. hodine. Farnosť svätého Mikuláša v spolupráci s televíziou Lux pozývajú na Večer z nádvoria, ktorý sa uskutoční vo štvrtok 1. júna o 19. hodine na nádvorí katolíckeho kruhu na Jarkovej 77 v Prešove. Tešiť sa môžete na hudbu a slovo manželov Martina a Veroniky Husovských. Bližšie informácie nájdete na facebookovej stránke Katolícky kruh Prešov. Grécko-katolícke arcibiskupstvo a Združenie Sakrálne spevy východu pozývajú na 32. ročník Festivalu duchovných piesní byzantského obradu, ktorý sa uskutoční od 9. do 11. júna v katedrále svätého Jána Krstiteľa v Prešove. Súčasťou festivalu je koncert, ktorý sa uskutoční v sobotu 10. júna o 14. hodine. Bližšie informácie nájdete na stránke grkatpo.sk. Centrum pre štúdium biblického a blízkovýchodného sveta a rehoľa svätého Augustína pozývajú na 5. ročník letnej akadémie mladých, ktorá sa uskutoční od 31. júla do 3. augusta v kláštore svätého Augustína v Košiciach a je určená pre mladých vo veku 17 až 23 rokov. Bližšie informácie nájdete na stránke biblia.abuke.sk. Žilinský samosprávny kraj, Kysucká knižnica v Čadci a obec Klokočov vyhlasujú 19. ročník celoslovenskej literárnej súťaže duchovnej tvorby Jurinova jeseň. Do súťaže sa môže zapojiť každý autor, ktorého dielo doposiaľ nebolo knižne vydané. Uzávierka súťaže je 31. augusta. Bližšie informácie nájdete na stránke knižnica-čadca.sk. Hľadáš svoje duchovné povolanie? Centrum pre duchovné povolania rímskokatolického farského úradu svätého Mikuláša v Prešove pozýva chlapcov od 18 rokov, ktorí sa rozhodujú o svojom ďalšom duchovnom živote, na poloročný duchovný a formačný pobyt do komunity rogacionistov v Taliansku. Kongregácia otcov rogacionistov sa venuje mladým mužom, ktorí v sebe cítia vnútorný hlas pre duchovné povolanie, či už kňazské alebo rehoľné, no nie sú rozhodnutí. Náklady na tento pobyt v Taliansku sú hradené zo strany otcov rogacionistov. Životopis a kontakt je potrebné poslať na adresu Centrum pre duchovné povolanie Rímskokatolícky farský úrad svätého Mikuláša, hlavná 81 080 01 Prešov alebo e-mailom na konkatedrala.po@gmail.com. Bližšie informácie získate na telefónnom čísle 0908 301 078. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke vyveska.sk a tkkbs.sk.